Ďakujeme Ti, Pane Ježišu Kriste, že môžeme byť na tomto mieste, že sme sa tu mohli stretnúť. Osláv sa, Pane, aj teraz. Chceme Teba chváliť, Teba chceme vyvyšovať, uctievať. Tvoje Božie slovo, Pane, nech koná v našich srdciach. Amen. Svatá krev mého Pána prolitá. Svatá krev mne i Tebe omýva. Stačí smýt naši píchu, stačí smýt mnoho říchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smýt naši píchu, stačí smýt mnoho říchu. Svatá krev na kříži prolitá. Kdyby tvých říchů bylo na tisíc, kdyby mých říchů bylo ještě víc, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. Svatá krev Pána prolitá. Svatá krev mne i Tebe obmývá. Stačí smýt naši píchu, stačí smýt mnoho říchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smýt naši píchu, stačí smýt mnoho říchu. Svatá krev na kříži prolitá. Kdyby tvých říchů bylo na tisíc, kdyby mých říchů bylo ještě víc, prolitá. On tě v náručí, on tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev prolitá. Ty si môj Pán, ty si môj lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si môj Pán, ty si môj lekár, ty si král, vykupiteľ. Na kríži si za mňa trpel, každú nemoc na seba vzal. Ďaka Božej poslušnosti dielo spásy dokonal. Ty si môj Pán, ty si môj lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si môj Pán, ty si môj lekár, ty si král, vykupiteľ. Uzdravil si moje telo, nové srdce si mi dal. Mojho ducha si oživil, všetky hriechy zo mňa sňal. Ty si môj Pán, ty si môj lekár, ty
si král, spasiteľ. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, vykupiteľ. Prídi duchu, duchu svätý, prídi si k nám, medzi nás. Konaj dielo uzdravenia, prosíme ťa, uzdrav nás. Ty si náš pán, ty si náš lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si náš pán, ty si náš lekár, ty si král, vykupiteľ. Na kríži si za mňa trpel, každú nemoc na seba vzal. Ďaká Božej poslušnosti, dielo spásy dokonal. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, vykupiteľ. Anna sa ilo, s tebou som už skôr.
som túžil. Srdečno vás vítam mene Pána Ježiša na dnešnom zhromaždení. Ďaká Pánovi Ježišovi, že ste sa mohli pripojiť a že môžeme spoločne počúvať Božie slovo, upevňovať svoju vieru v Pána Ježiša, zakoreňovať sa v jeho láske. Tak som rád, že milujete Pána Ježiša Krista a že chcete počuť jeho slovo. Lebo ten, kto miluje Pána Ježiša Krista, ten miluje jeho slovo. A opačne, kto nemiluje Pána Ježiša, ten jeho slovo nemiluje. Nezachováva. A tak ja som rád teda, že budeme počúvať Božie slovo teraz. A že spoločne sa môžeme tak upevňovať Pána Ježiša Krista, nasýtiť sa. Tak, nech je s vami milosť Pána Ježiša Krista aj so mnou. A ja sa pomodlím na začiatok. Ďakujem ti, nebeský Otče, za túto milosť, že aj dnes môžeme počúvať tvoje slovo, že aj dnes ku nám hovoríš. Ďakujem, že aj dnes nás upevňuješ v Krista, tvojho milovaného syna, nášho spasiteľa. Ďakujeme, že si nám ho poslal za záchrancu a my sme uverili v neho. A my chceme v neho rásť. My sa chceme učiť od neho. A tak nám pomôž aj dnes počuť tvoj hlas, počuť tvoje slovo. A nech tvoje slovo mocne pôsobí v našom srdci. Nech tam zostáva v našom srdci a prináša úrodu na tvoju slávu, Otče, mene Pána Ježiša Krista. Tak do tvojich rúk dávam každého jedného z nás. Každého, kto bude počúvať toto slovo. Daj milosť, Pane, každému jednému. Porozumieť tvojmu slovu. Uchopiť tvoje slovo vierou. Vriť si ho do srdca a potom ho naplňať. Tebe na slávu, Otče, nech je to mene Pána Ježiša Krista. Amen. Takže otvorme si List Efežanom, 4. kapitolu. Budem čítať od 17. verša. To teda hovorím a osvedčujem v Pánovi, aby ste vy už viacej nechodili, ako aj ostatní pohania chodia v márnosti svojej mysle, zatemnení v rozume, súc, odsudzený život Božiemu pre nevedomosť, ktorá je v nich, pre zatvrdenie ich srdca, ktorí keď otupeli do bezcitnosti, oddali sa nestudatosti páchať každú nečistotu nenásytnou žiadosťou. Ale vy ste sa tak nenaučili Krista. Ak ste ho počuli a ste v ňom vyučení, ako je pravda v Ježišovi. Aby ste zložili podľa drievného spôsobu žitia vo vás vládnúceho starého človeka, rušiaceho sa v klamných žiadostiach a obnovovali sa v duchu svojej mysle a obliekli si nového človeka, stvoreného podľa Boha, spravodlivosti a svetosti pravdy. Amen. My sme zmenili svoju myseľ a to preto, z jediného dôvodu, pretože sme sa obrátili k Pánovi Ježišovi, že sme uverili v Pána Ježiša Krista. Tak ako to máme napísané v tom 20. 21. verši, my už nechodíme podľa toho, ako sme robili predtým, ako sme spoznali Pána Ježiša Krista. My už tak nerozmýšľame. My už nerozmýšľame podľa našich žiadostí, podľa toho, ako sa nám chce, ako sa nám žiada, ale my myslíme, rozmýšľame podľa toho, ako Ježiš chce, ako nás Ježiš naučil. Ako to tam hovorí Pavol,
Ak ste sa tak naučili Krista, ak ste ho počuli a ste v ňom vyučení, ako je pravda v Ježišovi. Takže naučili sme sa, čo sme sa naučili od Pána Ježiša Krista. Sme v ňom vyučení. Učíme sa od Pána Ježiša Krista. Keď teda veríme v Pána Ježiša Krista. Alebo zostávame v starom myslení. Zostávame v tom starom spôsobe života. Aj napriek tomu, že vyznávame svoju vieru, že hovoríme, že veríme v Pána Ježiša Krista. Pavol tu hovorí, že v tom 17. verši teda hovorím a osvedčujem v Pánovi, aby ste už viacej nechodili, ako aj ostatní pohania chodia v márnosti svojej mysle, zatemnení v rozume, sú odsudzení životu Božiemu pre nevedomosť, ktorá je v nich, pre zatvrdenie ich srdca. My už nemáme chodiť v tom ako pohania, teda ako ľudia, ktorí nepoznajú Boha, ale my naopak, my máme chodiť ako tí, ktorí poznáme Boha, ktorí sme uverili v Neho, ktorí sme sa s ním spoznali. Možno ho nepoznáme dokonale, ale do tej miery, ako ho poznáme, tak do tej miery my tak chceme žiť, ako on nám ukázal, ako on nás učí. Aby sme chodili v tom novom spôsobe života. Nie v tom starom, bezbožnom, keď sme žili bez Boha. Ale my máme teraz žiť v novom živote, v takom živote, ako nám Boh ukázal. Aby sme sa obnovili v duchu svojej mysle, aby sme nemali to myslenie také, ktoré myslí, ako telo chce, ako chce svet, ale aby sme mali myslenie, ktoré myslí, ako chce Boh. Ako nás to učil Pán Ježiš. Lebo On nám priniesol tú múdrosť Božiu z neba, to slovo Božie z neba, aby my sme spoznali to myslenie Božie, ako Boh rozmýšľa. Aby sme si obliekli, tam je napísané 24. verši, nového človeka stvoreného podľa Boha, v spravodlivosti a svetosti pravdy. Aby sme boli svätí, aby sme boli v pravde podľa Boha, ako sa to Bohu ľúbi. Aby sme neboli v nepriateľstve s Bohom, ale aby sme boli v priateľstve s Bohom, v mieri s Bohom. A preto my sa učíme od Pána Ježiša Krista a chceme žiť, chceme myslieť tak, ako nám to ukázal, pretože On nám priniesol to slovo Otcovo, On nám priniesol tú múdrosť Božiu, to slovo Božie, ktoré sa, aby sme my vedeli, čo sa ľúbi nebeskému Otcovi. Lebo ak my žijeme podľa starého spôsobu myslenia, tak sa nemôžeme ľúbiť Bohu. Pretože telesný človek sa nemôže ľúbiť Bohu. Lebo sa nepodriaduje jeho mysleniu, lebo sa nepodriaduje Bohu, nepodriaduje sa jeho prikázania, nepodriaduje sa tomu, čo Boh hovorí. A v tým je vzbure proti Bohu, lebo robí úplne opačne ako Boh. A preto tam nemôže nastať spojenie medzi človekom a Bohom, keď človek rozmýšľa ináč a Boh rozmýšľa ináč. A musíme uznať, že človek sa, Boh sa nebude prispôsobovať človeku, pretože človek je zlý, je hriešný a Boh je dobrý, je dokonalý. To znamená, my máme sa prispôsobiť Bohu, my máme sa učiť od Boha, aby sme boli jemu podobní. Aby sme mali ten život, ktorý má on, pretože jeho život je večný život, ktorý nikdy nekončí. Človek má preto iba krátky život, alebo nemá večný život, pretože jeho život je nie dokonalý. Preto jeho život trvá iba určitú dobu, určitý čas. A Boh má preto večný život, pretože jeho život je dokonalý. A my sme sa rozhodli teda uveriť Pána Ježiša Krista, aby sme mali ten život, ktorý nám Boh dáva, alebo ktorý nám Boh ponúkol skrze Pána Ježiša Krista. A preto sa my učíme od Pána Ježiša Krista. My nie sme len voláky veriaci, ale my sme učeníci Pána Ježiša Krista. A aj ty nie si len, ak veríš v Pána Ježiša Krista, nebuď len voláky veriaci, ale ty buď ten, ktorý sa učíš od Krista. Ktorý sa učíš Pána Ježiša Krista, ktorý si nasledovník Kristov. Pretože ten, kto sa učí od Krista, tak má to jeho myslenie. A keď má jeho myslenie, tak má potom aj ten jeho život.
sa jemu podobá, Pánovi Ježišovi Kristovi. Tak máme napísané v Lukášovom evanjeliu v 6. kapitole, že učeník nie je nad svojho učiteľa, ale vyučený bude každý, kto bude ako učiteľ. A tak keď my sme uverili v Pána Ježiša Krista, tak my sme sa rozhodli učiť od Krista. Učiť sa od Neho. Pretože len učeník Pána Ježiša Krista pozná naozaj Boha, spozná Boha, pretože skrze Pána Ježiša Krista, keď sa učíme od Neho, tak my spoznávame, aký je v skutočnosti Boh. A keď spoznávame Boha, tak spoznávame ten Jeho život, aký je život. Čo to znamená večný život? Aký je to život? A ako Pán Ježiš hovorí tam v 8. kapitole, 31. a 32. verš, keď hovorí tam veriacím, keď vy zostanete v mojom slove, v pravde ste moji učeníci a poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Takže tí učeníci sú tí, ktorí sú slobodní vlastne od hriechu. Tak ako je syn slobodný od hriechu. A preto prišiel Pán Ježiš, aby sme boli slobodní od hriechu. Nie, aby sme žili v hriechu, ale aby sme boli slobodní od hriechu. A to, čo nás vyslobodzuje, oslobodzuje od hriechov, to je Pán Ježiš, to je to jeho slovo, ako on povedal, a to môžu mať len tí, ktorí sa učia od neho. A preto aj Pavol tam hovorí tým Efežanom, že my máme sa premeniť svoje myslenie. My nemáme zostať v tom starom myslení, keď sme uverili v Ježiša Krista, keď sme ho počuli, Pána Ježiša Krista, a keď sme sa aj učili od neho. Lebo každý, kto uverí v Pána Ježiša Krista a hovorí, že verí v Pána Ježiša Krista, nemôže zostávať v tom zmýšľaní, aké mal predtým, ako uverí v Pána Ježiša Krista. Lebo ak volá, kto zostáva v takom istom myslení, ako mal predtým, ako uverí v Pána Ježiša Krista, tak jeho viera je mŕtva. Pretože viera v Pána Ježiša Krista prináša nový život. A ten život sa prináša Pán Ježiš Kristus cez to svoje slovo. A dáva ho len, ale ho dáva len tomu, kto sa od neho učí, kto ho nasleduje. A to je ten život, ako sme tam čítali v tom liste Efežanom, že život, ktorý je nový, stvorený podľa Boha v spravodlivosti a svetosti. Čistote. Podľa Boha. A každý ten, kto verí v Pána Ježiša Krista, tak má byť ten, ktorý nasleduje Pána Ježiša, ktorý sa učí od Pána Ježiša Krista. A preto aj ty, keď hovoríš, že veríš Pána Ježiša Krista, tak musíš byť učeník Pána Ježiša Krista a to taký učeník, že sa chceš učiť od Pána Ježiša Krista. A ako Pavol hovorí, že tam v tom liste Efežanom, že tam je napísané, že by ste sa tak nenaučili Krista, ak že ste ho počuli a ste v ňom vyučení, ako je pravda v Ježišovi. Naučili ste sa už volačo od Pána Ježiša Krista. Ste v ňom volačo už vyučení. To znamená vyučení, že to robíme. Že sa tak chováme. O tom je viera v Pána Ježiša Krista. O tom je učenie sa od Pána Ježiša Krista. Aby sme robili tak, ako On nás naučí. Ak my nerobíme, ako On hovorí, tak potom sme sa ešte nenaučili od Neho. A my musíme, ale my, ak my chceme mať ten život, ktorý má on, ak my chceme mať ten život, ktorý je v spravodlivosti a svetosti, tak my sa musíme učiť od Pána Ježiša Krista, lebo len ten život je slobodný od hriechu. A to je život Syna Božieho. To je život Pána Ježiša Krista. Preto a on to tam hovorí tým veriacím v tom Jánovom evanjeliu, v tej 8. kapitole, že vy, keď vy zostanete v mojom slove, v pravde ste moji učeníci. Oni nemali ostať bez jeho slova, hoci hovorili, že veria v Pána, že veria v neho, že veria, že on je syn Boží, ale oni naopak, keď oni veria v Pána Ježiša Krista, tak majú byť v jeho slove. Majú poznať pravdu a majú byť oslobodení od hriechu. Nemajú žiť v hriechu. Pretože to prináša to učenie Pána Ježiša Krista, to je ten nový život v Kristovi Ježišovi. Ten život Božieho dieťaťa, ktorý prináša Pán Ježiš Kristus. A o toto my sa snažíme, o toto my sa usilujeme a preto sa učíme od Pána Ježiša. Preto ho nasledujeme, preto robíme všetko preto, aby sme počúvali to, čo on hovorí.
A nie, že len počúvali, ale potom to aj naplňali vo svojom živote. A keď to nenaplňame, tak sa znovu to musíme učiť. A znovu sa učíme preto, nie že preto, aby sme mali vedomosti voláke, ale preto, aby sme mali život Ježišom. Pretože nás vedomosti nezachráni, keď my vieme a nerobíme. Tak nás to učí Pán Ježiš Kristus. Pretože my, keď počúvame jeho slova, tak počúvame preto, nie aby sme mali vedomosti veľa o Bohu, ale aby sme mali ten jeho život. Aby sme mali tú jeho svetosť, tú jeho spravodlivosť, aby sme boli jemu podobní. Mali sme tú jeho dokonalosť. Mali sme to, čo má on. Čo má on? No ten život, ktorý on má. A ten prijímame vtedy, keď sa učíme od neho. A to jeho učenie potom my naplňame alebo žijeme. Chceme to žiť. A učíme sa dovtedy, pokým to nebudeme vyučení. Pretože my chceme ten život. Chceš, brat, sestra, ty, veriaci, chceš mať ten život, ktorý má Ježiš. Ten život, ktorý nikdy nekončí. Ten život, ktorý je podľa Boha. Ktorý je, ako tam Pavol hovorí, v spravodlivosti a svetosti pravde. Pravdy. Pretože tá pravda, to je to slovo Božie, to je to sveté slovo, to je to slovo, ktoré prišlo od Boha. A to ti prináša ten život, to slovo. Lebo jeho slovo je, ako to hovorí aj Pán Ježiš, je duch a je život. A Ježiš sám hovorí o sebe, že ja som cesta, pravda i život. A preto ten, kto verí v Pána Ježiša Krista, tak sa má učiť od Pána Ježiša Krista, aby mal ten jeho život. Aby sme neboli len veriaci voláky, že my hovoríme, že ja verím. To verí, plno ľudí hovorí, že verí. Ale Božie slovo nám hovorí aj tam v liste Jakobovom, sa mi zdá, že je to, že aj diabol verí, alebo aj démoni veria. Ale sa trasú, pretože oni nerobia podľa Boha. Pretože ich čaká odsúdenie, ich čaká večné zatratenie. Preto je tam napísané, že oni veria, ale sa trasú, boja sa. Lebo oni nerobia. Ale my sa nemáme báť. Nám Pán Ježiš nepriniesol strach, nám Pán Ježiš priniesol lásku, on nám ukázal, že on nás miluje. A preto my sa učíme od Pána Ježiša Krista, pretože my túžime mať ten život. My milujeme ten život, ktorý Ježiš má. My milujeme to, čo on žil, my milujeme to, čo on hovoril, my milujeme to jeho slovo. My túžime po tom slove. My túžime po tom živote, ktorý on má. My hovoríme, ja chcem mať to, Pane, čo máš ty. Ja túžim po tom, čo máš ty. Ja chcem mať to, čo máš ty. Ja nemám inú možnosť, len teba. Viete, učeníci preto povedali Pánovi Ježišovi, tamtom, tej 6. kapitole, a tam, keď hovorí Pán Ježiš, či aj vy chcete odísť, a oni hovoria, ku komu pôjdeme, Pane? Slová večného života máš. A my sme uverili a poznali, že si ty Kristus, ten syn živého Boha. A my sa učíme od Pána Ježiša Krista, tak ako sa apoštolovia učili od Pána Ježiša Krista. A oni nám zanechali aj toto slovo. A preto je to dôležité, aby sme my ich teda túžili po tom živote, ktorý má Ježiš, tak ako tí apoštolovia. My nemáme inú možnosť, len jeho. Tak je napísané, aj Pán Ježiš hovorí... V Lukášovi v 9. kapitole je to, a v 62. verši, a tam Ježiš povedal takéto slova. Nikto položivši svoju ruku na pluh a ozerajúci sa naspäť, nie je súci do kráľovstva Božieho. Takže keď volá, kto sa rozhodol, že teda ja verím v Pána Ježiša Krista, tak on musí byť ten, ktorý chce nasledovať Pána Ježiša Krista, ktorý chce ísť tam, kde Ježiš mu otvoril dvere, alebo kde mu Ježiš ponúkol, že keď veríš vo mňa, tak ty máš byť tu, ty máš byť v kráľovstve Božom. A preto Pán Ježiš aj tu, no v tomto verši hovorí, v tom Lukášovi, v tej 9. kapitole, že nikto, položivši svoju ruku na pluh a pozerajúci sa dozadu, nie je súci, nie je vhodný do kráľovstva Božia. Čo to znamená, že sa pozerá dozadu? No chce sa vrátiť do toho starého života. Chce sa vrátiť z volakadiaľ, skadiaľ ho Ježiš vyvádza. Ono volá von, ono volá poď sa ďal preč. A poviem rovno, že keď ja viem, že kde som ja bol a skadiaľ ma Ježiš vyviedol, tak ja sa nikdy nechcem vrátiť naspäť, kde som bol.
Ja viem, skiaľ ma Ježiš vyviedol. Ja viem, skiaľ ma Ježiš vyslobodil. Z čoho ma Ježiš vyslobodil. A preto ja sa nechcem vrátiť. Preto ja nemám inú možnosť len nasledovať Ježiša Krista, lebo ja naspäť nechcem ísť. Ja nebudem sa vrácať do toho starého života, v ktorom som bol. Ktoré mi prinášalo skazu a smrť. A nie len mne, ale cez mňa všetkým mojim blízkym to prinášalo. Pretože cez mňa neprichádzal život mojim blízkym, ani k žiadnym ľuďom, s ktorými som sa stretával, ale naopak cez mňa prichádzala do ich života smrť. A z ich života takisto smrť. Pretože oni nemali ten život Kristov v sebe, nemali ten život Boží v sebe, nemali to myslenie Ježíša Krista v sebe. Nemali toho života, ducha života v sebe, ktorého dal Ježiš tým, ktorí uverili v Neho, ktorí sa rozhodli ho nasledovať, ísť za Ním. A preto Pán Ježiš tu hovorí, že kto položil svoju ruku na Boh, to znamená, kto sa rozhodol, že ja verím v Pána Ježiša a idem za Ježišom, kto sa rozhodol teda učiť od Ježiša, tak on už nemôže myslieť na tak, že on chce sa vrátiť do toho starého života. Že ja sa vrátim stať tam, kde som bol predtým, ako som uveril Ježiša Krista. Pretože potom taký človek vlastne on nepoznal vlastne ten život, ktorý Ježiš mu ponúka. Nevidí potom ten rozdiel, ktorý ponúka Ježiš a ktorý on mal predtým. Ako to tam Pavol hovorí v tom liste Efežanom, že aby sme my už nechodili ako pohania odsudzení životu Božiemu, ktorí nepoznajú život, ktorý Boh dáva. A už chodia podľa žiadosti svojho tela. My sme nie preto uverili v Pána Ježiša Krista, aby sme žili v starom živote, ale my sme uverili v Pána Ježiša Krista, pretože my chceme žiť nový život. Ten život, ktorý nám dáva Boh. A ten život nikdy nekončí. To je večný život. A ten život prichádza alebo dostáva ho ten, kto nasleduje Pána Ježiša Krista, kto sa pozerá na Ježiša a učí sa od Neho a on nemá iného, len Pána Ježiša Krista. A vzdáva sa toho starého života, ten starý život necháva za sebou a ide dopredu a chcem ten nový život. Ja chcem od Teba, Pane Ježišu, od Teba ja chcem nový život. To, čo Ty dávaš. Pretože, ako tam je napísané v tom 62. verši, v tom Lukášovi v tej 9. kapitole, že kto sa obzerá naspäť, nie je súci, nie je vhodný, nemôže byť v kráľovstve Božom. On tam nedojde, on tam nevstúpi do kráľovstva Božieho. Pretože on sa pozerá dozadu, on chce mať ten život, z ktorého Ježiš ho vyslobodzuje. On ho vyslobodzuje z toho života hriešného, z toho života, ktorý sa nelúbi Bohu, ktorý ide proti Bohu. A z toho nás Ježiš vyslobodzuje, aby sme chodili v spravodlivosti a svetosti pravdy. To znamená, aby sme mali ten život, ktorý Boh nám dáva, ktorý sa ľúbi Bohu, ktorý je život, ktorý je spravodlivý, ktorý je správny podľa Boha. A ktorý je svätý, ktorý je dokonalý, lebo sa Bohu ľúbi. Preto Boh, Otec, vydal svedectvo o Pánovi Ježišovi. Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. Jeho počúvajte. A teda my počúvame Ježiša Krista, my ho nasledujeme, lebo my chceme mať ten život, ktorý má Ježiš. Lebo preto on prišiel na tento svet, aby sme mali ten život. A ten život máme preto, alebo máme vtedy, keď my ho nasledujeme. A my chceme ísť, my chceme byť súci, my chceme vôjsť do kráľovstva Božie. Veď preto sa aj tak modlíme, a verím tomu, že sa aj modlíte za to, ako to hovorí, ako je to napísané v tom Lukášovi, v tej 21. kapitole 36. verši, čo máme aj teraz v týchto pôstoch, čo sa máme modliť, a tam je napísané, že máme bdieť. Preto teda bdiejte každého času modliať sa, že by ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať a postaviť sa pred synom človeka. My chceme uniknúť tomu zlému. My nechceme zostať v tom zlom. My sa nechceme vrátiť do toho zlého alebo zostať v tom zlom. My chceme práve vyjsť z toho zlého. Uniknúť z toho zlého. A preto my pozeráme na Pána Ježiša, preto sa učíme od Pána Ježiša Krista, aby sme mali tu ten jeho život, aby sme poznali tú pravdu, ktorú nám prináša jeho slovo a to slovo nás potom nám dáva ten nový život. A preto sa aj tak modlíme a preto aj tak prosíme Otca, Oče, nech sme uznaní, nech som uznaný za hodného
uniknúť všetkému tomu, čo má prísť. A postaviť sa pred Syna človeka. Aby som sa dostal k Ježišovi, aby som bol tam, kde je Ježiš. Aby som bol tam spolu s ním. Lebo on je môj učiteľ, on je môj pán. On je môj záchranca, ty si mi ho poslal. A ja chcem byť tam, kde je on. Pretože to je vôľa Božia. To je vôľa nebeského Otca, aby sme boli tam, kde je Ježiš. Aby sme mali to, čo má jeho syn. Aby sme mali to, čo má pán Ježiš. Preto nám ho aj on poslal. A preto tam pán Ježiš hovorí, že ten, kto položil ruku na pluh a obzeral sa dozadu, tak nemôže, nie je súci, nie je vhodný vojsť do kráľovstva Božieho. My chceme vojsť do kráľovstva Božieho. A preto my sa pozeráme dopredu. My, ako aj Pavol hovorí v tom liste jednom, že na to, čo je za mnou, zabúdajúc. A to, čo je predo mnou, potom sa vystieram, za tým sa ženiem. Lebo ja chcem toto, ja toto potrebujem. Lebo ja viem, z čoho ma vytrhol môj Boh. Ja viem, v čom som bol. Ja mám vždycky, keď ja si spomínam na to, z čoho ma Pán Ježiš vyslobodil, ja mám takú radosť z toho, že ja si to uvedomujem, že ja viem, z čoho ma Pán Ježiš vyslobodil. Že ja na toto ja nezabúdam, že z čoho ma on vyslobodil. Lebo ja viem, že ja sa tam už nikdy nechcem vrátiť naspäť. Ja nechcem sa vrátiť do toho starého života, do toho mojho starého myslenia, do tej smrti, v ktorej som bol. A verím tomu, že ani ty sa nechceš vrátiť do tej smrti, v ktorej si bol, z ktorej ťa Pán Ježiš vyslobodil. Verím tomu, že aj ty chceš žiť ten nový život. Chceš žiť podľa Boha. Pretože to je život, ktorý nám Pán Ježiš priniesol. To je ten dobrý život. Ja si vždycky spomínam, a ja to rád budem rozprávať každému, že ako som sa ja snažil si zachrániť svoj život a chcel som si ho vylepšiť a chcel som žiť dlhý život a som utekal pred smrťou, ale zabudol som na to, že ja musím zomrieť, že skrátka to tak je na tomto svete. Ale potom som uveril v Pána Ježiša Krista a on mi ukázal, že on ma môže zachrániť. Že on ma môže zachrániť z toho života. Starého, hriešného, ktorý je krátky, ktorý je dočasný. Ja nemôžem zostávať v tom starom živote. Keď ja viem, že aký to bol zlý život. Ale ja chcem, ja všetko robím preto, aby som mal ten nový život, ten život Pána Ježiša Krista, ktorý ma oslobodil od hriechu a smrti. A to sa dá len tak, že ja sa budem učiť od Pána Ježiša. Aj ty sa musíš učiť od Pána Ježiša Krista, ak chceš mať tento život. Ak chceš byť uznaný za hodného, uniknúť všetkému zlému a postaviť sa pred Syna človeka. Tak nemôžeš sa pozerať dozadu na starý život a s takou túžbou, že ako bolo dobre, aby som sa chcel vrátiť do toho starého života. Ja by som chcel robiť tak, ako som robil predtým. To nemôže byť, pretože potom nie si súci do kráľovstva Božieho. Nemôžeš tam byť, nemôžeš tam vojsť. Ale my, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista, my musíme hovoriť tak, ako tí učeníci. Pani, ku komu pôjdem? Slová večného života máš. A ja som uveril, že si ty Kristus, syn živého Boha. Ja som uveril, že ty mi dávaš večný život. Ja som uveril, že ty ma vyslobodíš zo smrti. A ja chcem byť, patriť do tvojho kráľovstva. Ja tam chcem vojsť. A chcem ti povedať, že nebeský Otec robí všetko preto, aby keď takto my rozmýšľame, aby keď potom takto my túžime, aby keď my sa učíme od Pána Ježiša Krista, on robí všetko preto, aby sme tam my vošli. Aby sme my vošli do toho kráľovstva. On robí všetko preto, aby sme my boli uznaní za hodných, aby sme tam vošli. V Jánovom evanjeliu, v 15. kapitole, preto Pán Ježiš také slova hovorí. A hovorí tam, prečítam to od prvého verša, ja som ten pravý vinič a môj otec je vinár. Každý letoros, ktorý nenesie na mne ovocie, odrezuje a každý, ktorý nesie ovocie, čistí, aby doniesol viacej ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám hovoril. Takže nebeský Otec, keď my sme uverili v Pána Ježiša Krista, a teda my sa
My sa nepozeráme dozadu, že my sa chceme vrátiť do toho starého života, že nám sa ľúbi aj ten starý život, ale zároveň by sme chceli aj nový život. My by sme chceli aj to, čo svet dáva, aj to, čo telo žiada, a my by sme chceli aj to, čo Boh si žiada. To sa nedá spojiť, to sa jedno druhému protiví. Lebo telo žiada proti duchu a duch proti telu, je napísané. A tí, ktorí sú v tele, nemôžu sa ľúbiť Bohu, je napísané v liste Rimanom, 8. kapitole. A my sme uverili v Pána Ježiša Krista a my sme v duchu, lebo sme dostali ducha Kristovho. Lebo my máme ducha Pána Ježiša Krista, lebo sme ho dostali, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista. A dostali sme ho preto, aby sme mali ten život, ktorý má Ježiš. A tento duch Kristov o nás vedie do toho Božieho slova. A chce, aby sme sa my naučili od Ježiša Krista. Aby sme sa učili od Pána Ježiša Krista. On nás chce naučiť všetkému, čo Pán Ježiš hovoril. On nám to chce, aby sme to my mali v sebe, aby to slovo bolo v nás. Aby sme mali to jeho myslenie Kristovo. Myslenie ducha, aby sme mali. A preto tu v tom 15. kapitole je napísané toto slovo, že každý letos, ktorý nenesie na mňa ovce, to znamená každý, kto hovorí, že verí vo mňa, ale on sa pozerá inde a nechce sa učiť odo mňa, tak toho, tu je napísané, toho odrezuje, pretože on není vhodný do kráľovstva Božieho. On vlastne chce žiť v tom starom živote a nechce ten nový život, preto ho Otec Nebeský odrezuje, ale každý, ktorý nesie ovocie, toho čistí, aby donieslo viacej ovocie. A to, čím nás Otec Nebeský, čo nás náš Nebeský Otec, čím nás on čistí, aby sme niesli viacej ovocia, to je jeho slovo. To je to slovo, ktoré priniesol Pán Ježiš. Preto Pán Ježiš Kristus prišiel. Preto bol poslaný Otec Nebeský. Preto poslal svojho Syna Ježiša Krista, aby my sme boli očistení. Aby sme mohli byť očistení. Od čoho očistení? No od toho starého života, od toho hriešného života, od toho zlého zmýšľania, ktoré ide proti Bohu. Od toho telesného zmýšľania, ktoré sa nepodriaduje Bohu. Ktoré sa ani nemôže podriadiť, tak je napísané. Ale my chceme žiť ten nový život. My chceme žiť podľa Pána Ježiša Krista. My sa chceme učiť od Pána Ježiša Krista. Lebo my chceme vojsť do toho kráľovstva Bože. My chceme ten život, ktorý má Ježiš. My chceme byť tam, kde je On. My to túžime potom. Lebo my milujeme Pána Ježiša Krista. Lebo vieme, z čoho nás Ježiš vyslobodil. My sme vďační Bohu za to. My sme vďační Otcovi za to, že nás vyslobodil z toho starého. A preto my nechceme mať s tým starým nič. My chceme práve ten nový život. Ten život, ktorý nám Pán Ježiš dáva. A ako nám ho dáva? No cez to svoje slovo. Cez to slovo. A to slovo nás potom očisťuje. A očisťuje nás preto, aby my sme niesli mnoho ovocia. Pán Ježiš nám ďalej hovorí, zostaňte vo mne a ja vo vás, ako letorosť, nemôže niesť ovocie sám od seba, keby nerostal na viniči, tak ani vy, keby ste nezostali vo mne. To zostávať v ňom, ako tam hovorí, zostaňte vo mne a ja vo vás. Zostávať v ňom, to znamená zostávať v jeho slove, a ja vo vás, to znamená, že to jeho slovo zostáva v nás. Ako náhle my zostávame v ňom, ale on nezostáva v nás, tak to znamená, že jeho slovo nemá miesto v nás. Lebo Ježiš je slovo Božie. A my len vtedy budeme čistí, keď to jeho slovo zostane v nás. A budeme čistí a budeme môcť niesť ovocie. Ovocie, aké dobré ovocie, ktoré sa ľúbi Bohu. A tým ovocím, ktoré máme niesť, keď my zostávame v slove, to je nadovšetko to je láska. Prečo láska? Pretože Boh je láska. Toto nám je zjavené z Božieho slova. Toto je tajomstvo, ktoré je ukryté pred neveriacim, ktoré je ukryté, ktoré je odhalené naozaj tým, ktorí milujú Boha. Že Boh je láska. Vieš, je ti odokryté toto tajomstvo, že Boh je láska? A kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom. Tam je napísané v 4. kapitole, 16. verši. Takže kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom. A preto my máme, preto Otec robí všetko preto, aby my sme boli očistení. Preto On robí všetko preto,
aby my sme boli očistení a on nám dáva to slovo a poslal nám to slovo, aby to slovo nás očisťovalo. Keď my chceme ten život, ktorý on má mať, tak keď my nasledujeme to slovo, poslúchame Pána Ježiša, učíme sa od Pána Ježiša Krista, tak to slovo nás očisťuje a to slovo potom spôsobuje, keď my sme očistení od čoho? Od toho starého, hriešného, zlého života, tak to slovo, keď my sme očistení od toho starého, hriešného života a očistení sme preto, že my sme prijali to slovo do svojho srdca a my zostávame v tom slove, my ho žijeme, my ho naplňame, my sme sa ho naučili a my sme v ňom vyučení. My ho žijeme. Alebo teda sa chceme sa ho naučiť a chceme ho žiť, to slovo. Ale to jediný dôvod je, preto chceme, aby sme mali ten život, ktorý nám Boh ponúka. Aby sme niesli to ovoci, aby sme niesli to, čo ten život má nám priniesť. A to je tú lásku. Tú lásku. On nám má priniesť Boha do nášho života. Pretože, ako som povedal pred chvíľou, Boh je láska. Preto aj Pán Ježiš hovorí tam v tej 15. kapitole, v 10. verši, a hovorí, ak budete ostrihať moje prikázania, zostanete v mojej láske, tak ako som ja ostrihal prikázania svojho otca, zostávam v jeho láske. Preto to je to dôležité, aby sme my boli v tom slove, lebo keď my sme v tom slove, preto nesieme ovocie, lebo zostávame v tej láske a tým ovocím je tá láska, nadovšetko láska. Pretože Boh je láska. A to preto máme niesť to ovocie, aby sme boli s Bohom. Aby sme boli uznaní za hodných, uniknúť všetkému tomu zlému, čo má prísť a boli tam, kde je Pán Ježiš. Tak ako on bol, tak ako on skončil tam, kde je otec, pri otcovi. A prečo tam skončil? Pretože zostával v jeho láske. Tak preto nám to Pán Ježiš prináša, aby sme aj my boli tam, kde je on. A to, čo nás tam dovedie tam, kde je on, na to miesto, kde on býva, k nebeskému otcovi, to je to slovo, ktoré on nám priniesol. To slovo, ktoré nás očisťuje. To slovo, ktoré my sa máme učiť, držať ho v sebe a potom ho naplňať a potom ho žiť. A vtedy my zostávame v tej láske a zostávame v ňom a on zostáva v nás. Zostávame v Bohu a Boh zostáva v nás. Pretože ten, kto miluje, ten, kto zostáva v láske, zostáva Bohu a Boh zostáva v ňom. A toto potom spôsobuje, že my sa ľúbime Bohu, pretože my robíme všetko tak, ako sa jemu ľúbi. My všetko robíme v tej jeho láske, v tom, ako nás tom on naučil. Pretože to slovo Božie nás učí tým Božím cestám, tomu Božiemu mysleniu. A to jeho myslenie je, že on miluje, že on je láska, on chce dobre robiť a on dobre robí každému. Aj svojim nepriateľom, tak nás to učí Pán Ježiš. A preto my sa toto máme učiť a v tomto zostávať, aby sme mohli vojsť do toho kráľovstva Božieho. Aby sme boli súci do kráľovstva Božieho. Alebo ako je to napísané v tom 21. kapitole Lukášovom evanjeliu, že aby sme boli uznaní za vhodných. A nebeský Otec, on robí všetko, aby sme im boli uznaní za vhodný. Ja verím tomu, že aj vy sa modlíte aj túto modlitbu Pána Ježiša Krista. Pretože on to hovorí. Pán Ježiš to tam hovorí. Že aby sme bdeli, aby sme sa modlili ako kedy? Každého času. V každom čase sa máš modliť túto modlitbu. Aby si bol uznaný za vhodný. A vieš, čo potom Otec nebeský robí? On ťa očisťuje. Vieš, čím ťa očisťuje? On ťa inším nebude očisťovať. Len tým slovom ťa bude očisťovať. Len to slovo ti bude pripomínať. Len do toho slova ťa bude vniesť. A ten duch svätý, on spôsobí potom v tebe, že ty sa zamiluješ do slova Pána Ježiša Krista. Že ty budeš milovať to slovo. A to spôsobí nebeský Otec, pretože ty sa modlíš, že ty chceš byť uznaný za hodného uniknúť tomu zlému. Ty nechceš sa vrátiť do zlého, z čoho ťa Boh vyslobodil. A ty nechceš ani zostať v tom zlom a ani sa dostať do toho zlého ešte, čo má prísť na svet. Ale ty chceš z tohto všetko uniknúť. Preto som uveril v Pána Ježia Krista. Ja verím tomu, že aj ty. Lebo ja som videl, že ja som v zlom. Že ja som v smrti. A smrť ma ide dostihnúť a chce ma zabiť. A ja mám zomrieť, ja mám byť zničený.
A toto prichádza Pán Ježiš a on mi hovorí, poď a nasleduj mňa a ja ťa vyslobodím. A ja som prijal jeho pozvanie, ja som mu uveril, že on ma vyslobodí. A on mi to aj ukázal a ja som zrazu zistil, že on mi dáva nový život. A ako som to zistil? No, že moje myslenie sa mení. Deň čo deň. Že jeho slovo je vo mne a ja sa učím od neho, ja sa učím od Pána Ježiša Krista, učím sa žiť podľa toho, ako on hovorí. A ja vidím, že keď sa učím od neho, že mi to prináša nový život a prináša mi to lásku jeho. A tá jeho láska naplňa moje srdce viac a viac, pretože ja verím v jeho lásku a ja chcem mať tú jeho lásku, ja chcem zostávať tú jeho lásku, lebo ja som, mne bolo odokryté to tajomstvo. Tajomstvo, ktoré tam je, tam ten Ján apoštol zjavil v tom liste Jánovom, že Boh je láska. A ja chcem zostať v tej láske, pretože ja chcem zostať v Bohu. Ale v tej láske môžem zostať a v Bohu môžem zostať len vtedy. Ako to Pán Ježiš hovorí, keď budem ostrihať jeho slovo, lebo to jeho slovo ma očisťuje, to slovo jeho ma posvecuje. To je ten nový život, ktorý mi Ježiš prináša. Toto slovo mi prináša ten nový život. A preto ja, a keď chcem ja uniknúť, tak ja musím byť v tom slove Pána Ježiša Krista. Preto je nám poslané to slovo. Preto je nám dané. Komu? No všetkým ľuďom je poslané to slovo. Všetkým ľuďom je poslaný Ježiš. Len aby žili to, aby verili v Neho, aby verili v Ježiša Krista, aby verili Jeho slovo, aby sa učili od Neho, aby Ho nasledovali, aby unikli všetkému tomu zlému, čo má prísť. Aby milovali tú Jeho pravdu, aby milovali to Jeho slovo. Pretože to slovo nám zjavuje a prináša tú lásku Kristovu, tú lásku Božiu. Prináša nám Boha. Zjavuje nám Boha. Aký je Boh? Nezabudnite na to, že známosť nadúva, láska vzdeláva. Môžeš mať plno vedomostí z Biblie, ale keď to nebudeš naplňať, keď to nebudeš žiť to, čo Ježiš ťa učí, tak budeš mať možno vedomosti, ale a budeš možno pyšný, budeš vedieť, ja viem, ale nebudeš mať, nebudeš poznať Boha. Ani nebudeš poznaný od Neho. A to je veľmi dôležité, aby sme my poznali Boha a ešte viac, aby sme boli poznaní od Neho. A to je to, čo nám Pán Ježiš hovorí v tej 15. kapitole. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Zostaňte v mojom slove. Zostaňte vo mne, verte vo mňa a moje slovo nech zostáva vo vás. A vtedy vy poznáte Boha, budete niesť veľa ovocia. Akého ovocia? No tej lásky budete niesť veľa. Nadovšetko tú lásku budete prinášať. Prečo tú lásku? Pretože Boh je láska. A my chceme vojsť tam, ísť tam, kde je Boh. A táto tvoja láska, keď ju teda túžiš po nej, a keď si uveril v tú lásku Božu, a keď chceš zostať v tej láske Božej, čo verím tomu, že chcete zostať v tej láske Božej, ak ste okúsili tú lásku Božu, tak ja neviem, kto by nechcel ostať v nej. Ja nechcem odísť z tej lásky Božej nikdy. Pretože to je život skutočný. Tá jeho láska. To je sloboda. To je moje víťazstvo. Tá jeho láska. To je môj pokoj, to je moja radosť. Tá jeho láska. To je môj život. A ja chcem v tom zostávať. Ale môžem v nej zostávať len vtedy, keď ja budem to jeho slovo ostrihať. To jeho slovo vrývať si do srdca a ostriať a prijímať ho a zostávať v ňom a robiť podľa neho. Vtedy ja zostávam v tej láske, lebo to slovo Pána Ježiša Krista, tie prikázania Pána Ježiša Krista, oni mi ukazujú tú lásku Kristovu, oni mi ukazujú tú lásku Božu, oni mi ukazujú Boha. To jeho slovo mi ukazuje Boha. Preto aj Ježiš hovorí, že nikto nepoznal Otca, iba Syn. A ten, komu Syn chcel zjaviť Otca. Takže cez Pána Ježiša Krista nám je zjavený Otec Boh. A ten je zjavený len tomu, kto je v jeho slove. Preto to aj Pán Ježiš hovorí tam v tej 14. kapitole. Že zjaví mu seba. Komu zjaví on seba, Pán Ježiš? Komu sa dá poznať, Pán Ježiš? Len tomu, kto miluje jeho slovo. To ostria jeho prikázaní. Tomu sa zjaví Pán Ježiš. Tomu sa dá spoznať. A my chceme zostať v tom slove, lebo to slovo je veľmi, veľmi, veľmi dobré. Ono nás
pripravuje pre nebo, aby sme boli vhodní práve v tejto podobe a v tomto čase. A tá naša láska, teda tá naša viera v Pána Ježiša Krista musí byť preskúšaná, musí byť vyskúšaná, či my naozaj veríme v Pána Ježiša Krista, či my naozaj milujeme Pána Ježiša Krista, či my naozaj chceme vojsť do toho kráľovstva Božieho, či my naozaj to myslíme vážne s Bohom. Pretože Pán Ježiš takto bol preskúšaný, jeho láska bola tak preskúšaná, láska učeníkov bola tak preskúšaná. Viete, že Pán Ježiš, on tam hovorí dokonca, tu je to v tom 14. kapitole 31. verš, alebo 30. prečítam. Už nebudem viacej mnoho s vami hovoriť, lebo ide knieža tohto sveta a nemá na mne ničoho. Ale aby svet poznal, že milujem Otca, ako mi prikázal Otec, tak činím. Vstaňte, poďme odtiaľ. Takže tu Pán Ježiš ukazuje, že ja milujem Otca a všetci budú vidieť, že ja milujem Otca, pretože ja robím tak, ako mi On prikazuje. A On tak ukázal svoju lásku k Otcovi, že On išiel až na kríž. A tam prešiel tým tou skúškou takou, aby sa ukázalo, že či On naozaj miluje Otca, naozaj ma miluješ. A tam Pán Ježiš prešiel v tej Getsemanskej záhrade, tam to čítame, takou skúškou veľkou. Bol tam pod veľkým tlakom, aby sa ale ukázalo, že či On miluje Otca, že či je On ochotný ísť do toho všetkého. Pán Ježiš tam, On tam vyznal. Nie moja vôľa, Otče, Tvoja vôľa nech sa stane. Ja viem, že to bude ťažké, ale ja chcem. Ja ťa milujem a ja chcem zostať tej Tvojej láske. Lebo viem, že Tvoja láska je dobrá. A preto toto isté prichádza aj na nás, na mňa, na teba. Aj my sme preskúšavaní, aby sa ukázala naša láska k Pánovi Ježišovi. Či budeme ostríhať Jeho prikázanie, alebo nie. Či Ho budeme poslúchať, alebo nie. Či teda veríme v Neho a sme Jeho učeníci. Alebo teda nie sme Jeho učeníci a neveríme v Neho. Lebo to, čo ukáže, či my milujeme Pána Ježiša Krista, práve ukáže tá skúška, alebo ten tlak, tie pokúšania, ktoré prichádzajú do nášho života. Cez rôznych ľudí to môže byť. A my sa musíme rozhodnúť v tej chvíli, keď to prichádza, že ako sa my zachováme. Či sa my zachováme podľa Krista, alebo sa zachováme podľa toho nášho človeka, podľa toho starého. A to je tá skúška, tam sa ukazuje, či sme už očistení, aby sme niesli viacej ovocia, aby sme zostávali v tej láske, alebo ešte stále je tam bola čo nám bráni zostávať v tej láske Pána Ježiša, zostávať v tom, čo nám Ježiš dáva tú lásku. Zostávať v ňom. Čo nám bráni ešte zostávať v ňom, v tej jeho láske? Tak to ukážu vlastne tie skúšky alebo tie pokušenia, ktoré prichádzajú. Ale ako náhle mi prídu tie pokušenia a my zostaneme v tom jeho slove, a teda zostávame v tej jeho láske a my sme verní Pánovi Ježišovi, tak v tej chvíli my víťazíme a tá jeho láska sa v nás tak zakoreňuje, upevňuje sa nás, tá naša viera v Pána Ježiša, tá viera v tú jeho lásku sa nás ešte viacej tak zmocňuje, ešte taká väčšia sila prichádza do nášho srdca, do toho nášho života a to nás tak posilňuje v tej viere, to nás tak posilňuje v tej láske Božej, to nás tak posilňuje v tom nasledovaní Pána Ježiša alebo v tom ostrihaní toho jeho slova. Lebo my to chceme, lebo je to dobré. Sami to viete z vlastnej skúsenosti, že keď ste sa dostali pod voláky tlak a poslúchli ste Pána Ježiša, poslúchli ste podľa toho jeho slovo, ste urobili podľa neho, že aká radosť prišla do vášho srdca. Aká láska prišla do vášho srdca. Ako ste boli posilnení, ako ste boli povzbudení tým, že ste naplnili jeho slovo. Že ste uviedli do života to jeho prikázanie, to jeho slovo, ktoré Ježiš hovorí. Ale opačne zasa, keď sme sa dostali pod voľaký tlak alebo do voľakej skúšky a do voľakých okolností a v tých okolnostiach sme neurobili podľa jeho slova, tak aký smútok prišiel do tvojho života? Aký smútok prišiel do mňa, keď som neposlúchal Pána Ježiša? Aká zármutok? Ja som bol sám smutný zo seba. Takisto ako Peter, keď on, alebo tí učeníci všetci, aj oni, aj ich láska bola vyskúšaná. Spomínate si to? Keď Pán Ježiš bol preskúšaná jeho láska,
Aj láska učeníkov bola preskúšaná. Pán Ježiš na tom hovorí. Hovorím, modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Duch je hotový, ale telo je krehké. A oni pospali tam. A Pán Ježiš sa modlil, napnuto sa modlil. A on obstal, ale učeníci neobstali. Hoci predtým tvrdili, že ťa milujeme, Pane. Milujeme ťa, aj svoj život dáme za teba. Ale neobstali v tej chvíli. A preto Peter, tam je napísané hlavne o Petrovi, tam vidíme, že Peter zaprel Pána Ježiša. A potom, ale bol veľmi smutný z toho, plakal horko, bolo mu to ľúto. Ale to preto plakal, preto si to uvedomil, pretože bol v tej chvíli, bol on očisťovaný. Bol to slovo, tak ako to Pán Ježiš tam hovoril im, že to slovo ťa bude očisťovať. To slovo ťa očistí, aby si ty niesol viac ovocie. Viac ovocie, aby si niesol. A Peter si to uvedomil. Ale on veril tú lásku Božiu. A preto on išiel aj naďalej išiel za Pánom Ježišom Kristom, ale s tým myslením, že teda ja do tohto už nevstúpim. Ja už sa nechcem vrátiť do tohto. Do čoho? Aby som ja zaprel Pána Ježiša. Aby som ja ho zaprel len kvôli tomu, aby som si ja zachránil svoj život. No nie. Už do tohoto nevstúpim. To je ten pracovník, ktorý položil ten, tie ruky na ten pluh a on sa už nechce vrátiť. Nechce sa pozerať dozadu, on chce ísť dopredu. Ja idem dopredu. A Duch Svätý, verím tomu, že ho Pán posilní, Duch Svätý ho posilní, aby on mohol niesť to ovocie. A z toho, čo čítame, tak vidíme, že niesol to ovocie. Pretože on sa potom nebál už. Pretože duchom bol posilnený. Takisto aj tí ostatní apoštolovia. Ale takisto ako oni museli prejsť touto takou skúškou, takým prepaľovaním, aby sa ukázala tá ich láska. Čo je v ich srdci? Či milujú Pána Ježiša? Či ostríhajú jeho slovo? Alebo neho milujú? Prečo to je? No preto, aby sa ukázalo nám, že ak my chceme vojsť do toho kráľovstva Božia, tak my musíme zostať v tom slove. My musíme zostať v tej láske. My musíme zostať spojení s Bohom. Preto tam v tom zjavení nám Pán Ježiš tam hovorí, že máme sa očisťovať a ostrihať jeho prikázanie. Pretože len takto my vôjdeme do kráľovstva Božieho. Len takto my tam budeme uznaní za hodných vôjsť do kráľovstva Božieho. Preto my potrebujeme to slovo Pána Ježiša mať, to slovo Pána Ježiša naplniť. Pretože keď my toto naplníme, tak ako Pán Ježiš ukázal tú lásku k otcovi a otec ukázal tú lásku k synovi, ako? No tak, že ho vzkriesil z mŕtvych, tak takisto aj my, keď ukážeme tú lásku k Pánovi Ježišovi, tak aj on ukáže tú lásku ku nám. Ako? Že nás vezme. Že nás vytrhne. A všetci to budú vidieť. Tak ako všetci videli, že Pán Ježiš bol ukrižovaný, a teda tí, ktorí uverili, tak videli ho aj vstalého z mŕtvych, tak presne takto to bude vidieť celý svet. On bude vidieť, že nás Pán Ježiš miluje. A že my milujeme Pána Ježiša Krista. Že my sme v ňom a on je v nás. A preto nás vezme. A vytrhne nás z toho zlého, čo má prísť na svet. A to bude na svedectvo všetkým tým, ktorí tu zostanú. To bude na svedectvo o tom, že my sme milovali jeho a zostávali sme v tej láske, pretože sme milovali jeho slovo, sme milovali to jeho prikázanie, pretože sme ho naplňali, že sme ho žili to jeho prikázanie. Sme robili podľa nich, sme robili podľa toho jeho slova a sme zostávali v tej jeho láske. A tak potom on tú svoju a tú lásku k nám prejaví tak, že on nás vytrhne. Aby sme boli s ním na veky. A celý tento svet to uvidí. Všetci, ktorí ťa poznali a oni neostrihali jeho slovo a nemilovali Pána Ježiša Krista, tí tu zostanú. Ale oni budú vedieť jednu vec, že ty si miloval Pána Ježiša Krista a to tak, že si ostrihal jeho slovo. Že si sa učil od neho. Že ty si nebol len voláky veriaci, ale ty si chcel vojsť do jeho kráľovstva, ty si chcel mať ten život, ktorý má Ježiš. Ty si chcel mať tú jeho lásku, ktorú on dával. Ty si chcel zostávať v tej jeho láske. Všetci tí okolo teba to uvideli. Alebo to videli. Lebo si tam žil medzi nimi. Ale oni uvidia aj inú vec. Uvidia aj to, že keď ty budeš za tým. Že ty budeš vytrhnutý. Že ty tam nebudeš už medzi nimi. A oni budú vedieť, prečo si tam nie.
Oni budú vedieť, že ty si bol vytrhnutý preto, že si miloval Pána Ježiša. Že si ostrihal jeho prikázania. A oni zároveň budú vidieť, a my sme tu zostali preto, pretože my sme nemilovali Pána Ježiša Krista a neostrihali sme jeho prikázania. Pretože my sa pozreli dozadu, my sme sa pozreli do sveta. My sme sa pozreli na to, z čoho sme boli vytrhnutí. Vracali sme sa naspäť. A preto sme nezostávali v tej jeho láske. Neostrihali sme jeho prikázania. Pretože sme ho nemilovali, Pána Ježiša, tak ako sme ho mali milovať. A preto sme tu zostali. Preto sme tu boli zanechaní. Ale naopak, ty budeš vzatý, ty budeš vytrhnutý. Pretože budeš uznaný za hodného. Pretože budeš súci do kráľovstva Božieho. A to preto, že pozeráš na Pána Ježiša. Ty sa pozeráš na ten jeho život a ty túžiš mať ten jeho život. A ty robíš všetko preto, aby si bol v tom jeho slove. Aby si ostával v tom jeho slove. Aby si ostrihal tieho prikázania. Ty sa za to modlíš, ty za to zápasíš, ty za to bojuješ. Boh vidí tvoje srdce, Boh vidí tvoju túžbu. Ako veľmi chceš byť uniknúť tomu zlému. Ako veľmi chceš uniknúť tomu hriechu, čo je v tebe. Ako veľmi chceš uniknúť všetkému tomu zlému, čo sa na teba tlačí. A ty nechceš to zlé mať vo svojom živote. Ty chceš mať to Ježišovo. A zároveň chceš uniknúť aj tomu všetkému, čo má prísť na svet. A chceš byť s Pánom Ježišom. Aby si tam bol s ním. A Nebeský Otec to vidí, tvoju túžbu. A preto on ťa očisťuje. On dáva svoje slovo. On ti posiela svoje slovo. Aj teraz ti posiela Nebeský Otec svoje slovo. Aby si to vedel. Ako to funguje. Ako to treba robiť. Alebo ako to treba žiť. Alebo čo treba robiť, aby sme teda vošli do toho kráľovstva Božieho. Aby sme zostávali v tej jeho láske. Aby sme zostávali s Bohom a Boh aby zostával s nami. A to jedine tak, že budeme to slovo Božie milovať. Že sa budeme učiť od Pána Ježiša Krista. Že budeme to jeho slovo prijímať. Tak ako to ten Pavol tam hovorí v tom liste Efežanom, keď sa vrátim naspäť k nemu. A hovorí tam, že akže ste počuli Krista a ste o ňom vyučení, ako je pravda v Kristovi. Že vy ste noví, že vaše životy sú nové. Že vy už nemyslíte podľa tela. Vy myslíte podľa ducha. Vy máte duchovné myslenie. Vy ste sa duchovne obnovili alebo premenili. Vy už nerozmýšľate ako chce človek, alebo ako chce telo, alebo ako chce tento svet. Vy rozmýšľate, ako chce Boh. A preto máte to myslenie Božie, a preto máte aj ten život Boží, a preto máte aj toho ducha Božieho. Toho ducha Kristovo máte. Preto máte aj ten vzťah s Bohom taký, aký máte. Založený na tej láske. Za to založený tej láske, ktorú nám Otec prejavuje skrze svojho Syna Ježiša Krista, skrze vieru v Pána Ježiša Krista. A ktorú my dostávame skrze Ducha Svätého. A preto je dôležité, aby sme my zostávali v tejto láske, aby sme zostávali v tom slove, aby sme boli verní Pánovi, aby sme sa učili od Pána Ježiša. Aby sme nenahali sa oklamať a že by sme sa chceli vrátiť do starého zmýšľania, ale naopak, my chceme to nové myslenie. A rob všetko preto, aby si mal to nové myslenie, to myslenie Pána Ježiša Krista. To slovo Ježiša Krista, to učenie Pána Ježiša Krista. Preto ti je poslaný Pán Ježiš. Preto si uveril v Neho. Preto máš zostávať v ňom. Lebo On je tvoj záchranca. On je tvoj kráľ, On je tvoj pán. A On ťa chce vyviesť, vytrhnúť zo všetkého zlého. Tak ako ťa už aj vytrhol zo všetkého zlého. Vytrhol ťa zo zlého Pán Ježiš. Bol si vyvedený z volačoho zlého. A vec jedno, on s tým neskončil. On neskončil s tebou ešte. On ťa chce vytrhnúť zo všetkého zlého. Aj z toho, čo má prísť, ťa chce vytrhnúť. On začal s tebou a s tebou to chce aj dokončiť. Ver mu. A tá viera tvoja sa musí prejaviť. Ako sa prejaví? No tak, že ty pôjdeš do jeho slova. Že ty pôjdeš do toho učenia Pána Ježiša Krista. Že sa budeš učiť od Pána Ježiša Krista. Že budeš to jeho slovo vrývať si do svojho srdca, zachovávať ho. A to z jediného dôvodu. Pretože ty miluješ Pána Ježiša a ty chceš ten život mať, čo má on.
Ty chceš byť v tej jeho láske. Ty chceš byť v tom, čom je on. V tej láske Otcovej ty chceš byť. Ty chceš byť tam, v tom Božom kráľovstve, kde vládne Boh, ktorý je láska. Ty tam chceš byť. Naveky tam chceš byť. Pretože si okúsil, že Boh je dobrý. Že Pán Ježiš je dobrý. Že to jeho slovo je dobré. Že nebeský Otec je dobrý. A jeho slovo je veľmi dobré. Veľmi dobré na to, aby sme ho žili. Lebo ono ti dáva život. Buďte požehnaní v mene Pána Ježiša Krista. Milosť Pána Ježiša Krista nech je s nami všetkým, aby sme tomuto zostali verní až do konca. Pánovi Ježišovi. Čím viacej vidíme, že čo sa deje vo svete. Zostaňte verní, modlite sa, prihovárajte sa. Modlite sa jeden za druhého. Aby sme boli učeníkmi Pána Ježiša, aby sme sa učili Pána Ježiša Krista, aby ten život Kristov bol viditeľný. Komu? No všetkým tým okolo nás. Aby všetci videli, že ty si v ňom a on je v tebe. Že ty si v Pánovi Ježišovi Kristovi a že to jeho slovo je v tebe a to, že ten jeho duch je v tebe. A to oni musia vidieť. Aby oni, aby uvedomili si, že oni majú iný život. Že oni žijú vo vlačom inšom ako ty. Aby potom, ak by náhodou sa, ak by sa neobrátili oni k Pánovi Ježišovi, ak by neuverili v Pána Ježiša Krista, a ty by si bol potom vzatý, ty by si bol potom unikol, vytrhnutý, aby oni vedeli, že prečo si ty bol vytrhnutý a prečo oni neboli. A aby ich to potom viedlo k takému pokániu. Aby potom oni mohli dať svoj život za Ježiša Krista. Keď ho doteraz nechceli dať, tak ho potom už dajú. Dajú za Pána Ježiša Krista aj svoj život. Lebo tu má takú vieru budú mať. A tú vieru si im priniesol ty a ja. Čím? Ako? Tak, že sme milovali Pána Ježiša Krista. Milovali sme jeho slovo. Ostrihali sme ho. Zostávali sme v tej jeho láske. Žili sme v tej láske. Rozdávali sme tú lásku. Niesli sme to ovocie. Aby bol Pán Ježiš oslávený cez nás. Aby bol nebeský Otec oslávený cez nás. Amen. A tak ti ďakujem, nebeský Otče, za túto milosť. Prosím ťa za každého jedného z nás, aj za seba, aj za všetkých. Pomôž nám, prosíme. Pomôž nám, prosíme ťa, učiť sa o Pána Ježiša. Pomôž nám milovať to slovo Pána Ježiša Krista. Otecko, prosím ťa za všetkých nás. Nech sme uznaní za hodných, uniknúť všetkému, čo má prísť a postaviť sa pred Syna človeka. Vypôsob to u nás. Ďakujem, že to robíš. Že nám dávaš svoje slovo. Že nás očistuješ od všetkého zlého cez tvoje slovo. Aby sme my niesli hojnosť ovoci. Aby sme niesli to ovoci lásky. Aby sme zostávali v tej láske. Aby sme zostávali v tebe a ty v nás. Aby sme bývali s tebou na veky. O, pomôž nám v tom, Oče. A prosíme ťa aj za všetkých, ktorí to budú vidieť nás, že my ťa milujeme. Ktorí to budú vidieť na nás, že my ťa milujeme. Že my ostríhame tvoje slovo, že my zostávame v tvojej láske. A keď to oni budú vidieť, tak aby aj oni chceli. Aby aj oni uverili. Aby aj oni chceli zostávať v tvojej láske. Aby aj oni sa začali učiť od teba. Aby aj oni mohli uniknúť všetkému tomu, čo má prísť a postaviť sa pred Syna človeka. Buď nám milostivý, nie len nám, ale všetkým. Všetkým okolo nás, ktorým sa stretávam, ktorí môžu vidieť ten tvoj život na nás, tú tvoju lásku v nás, na nás. Nech je oslavené tvoje meno, Ježiš. Ďakujem ti, Otče, mene Pána Ježiša Krista. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista. Amen. Vždy, keď tvoju svetosť je, vždy, keď vidie tvoju krásu s ňou, a keď okolo mňa veci všednú, ty svietíš sám. Keď ma dotyk tvojho srdca teší, a keď láskou moju vôľu meníš, a keď okolo mňa veci všednú, ty svietíš sám. Život ti dá, život ti dá, veď preto mám, aby bol.
keď vidí tvoju krásu sen. A keď okolo mňa veci všednú, ty svietíš sám. Keď na dotyk tvojho srdca teší, a keď láskou moju vôľu meníš, a keď okolo mňa veci všednú, ty svietíš sám. Život ti dá, život ti dá, keď preto ho mám, aby bol tvoj kráľ. Život ti dá, život ti dá, keď preto ho mám, aby bol tvoj kráľ. Veď preto ho mám, aby bol tvoj kráľ. Veď preto ho mám, aby bol tvoj kráľ. Amen. Buďte požehnaní, moji drahí milovaní. Milosť Pána Ježiša nie je s vami. Ja vám žehnám v mene Pána Ježiša Krista. Buď požehnaný, Kevin, v mene Pána Ježiša Krista s celou rodinou. Aby si rástol v Pána Ježiša Krista, bol zakorenený v tej láske ešte viac, aj celá tvoja domácnosť, aby si unikol aj celou svojou rodinou všetkému zlému. Buď požehnaná aj Terka v mene Pána Ježiša Krista. Aj tebe žehnám, aby si aj ty bola požehnaná, aby si aj ty unikla všetkému celou svojou rodinou, čo má prísť na svet z tomu zlému. Buď požehnaná v mene Pána Ježiša Krista. Buď požehnaný Paolo, Iveta. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista. Som rád, že ste tam pripojení mene Pána Ježiša Krista. Buďte požehnaní mene Ježiš, aby ste mocneli v Pánovi Ježišovi Kristovi, aby ste zakorenení boli v tej jeho láske. Aby ste boli verní jeho slovu. Buďte požehnaní, buď požehnaná aj Adam, Simonka, mene Pána Ježiša Krista. Milosť Pána Ježiša nech je aj s vami, aby ste aj vy zostali verní Pánovi Ježišovi, aby ste zostali v tom jeho slove. Aby byť požehnaný aj Igor, mene Pána Ježiša Krista. Aby si bol zdravý v mene Ježiša Krista, tá láska Kristova, aby ťa ochránila od všetkého zlého, aby si unikol všetkému zlému, aj korone. Halelujá. Aj Anička, aj ty buď požehnaná v mene Pána Ježiša Krista, aj ty buď verná Pánovi Ježišovi, zostávaj v slove Pána Ježiša Krista, aby si aj ty unikla všetkému, čo má prísť na svet a postavila sa pred syna človeka. Tak buďte požehnaní, neviem, koho som ešte vynechal, tak buďte požehnaní, že nám celej cirkvi Pána Ježiša Krista, všetkým malým aj veľkým, ktorí tu aj nie sú, buďte požehnaní mene Pána Ježiša, nech sú požehnaní, nech rastú v Pána Ježiša, nech sú zakorenení v tej láske a nech sú posvetení tým slovom Božím, tým slovom Ježiša Krista, nech sú očistení, aby doniesli hojnosť ovocia, tú lásku Božiu na slávu nebeského Otca. Pekný čas vám ešte prajem, dobrú noc vám prajem, buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista. Modlite sa, moji drahí, modlite sa, aby sme sa mohli stretnúť. Modlite sa. A keď nie je tu na zemi, tak nevy. Halelúja. Buďte požehnaní všetci. Pekný večer vám prajem.